No, môj život prestal existovať, lebo nedokážete sa sústrediť na prácu, nedokážete nadviazať vzťahy, pretože všetko sústredíte na boj s drogou, nie s vašim dieťaťom, lebo vaše dieťa už nie je vašim dieťaťom, vy bojujete s drogou, nie s tým dieťaťom, lebo to dieťa stiahne tá droga, čiže vlastne môj život prestal fungovať, hej, ja sa ako vôbec nemôžem robiť prácu, ktorú som robila, bola mi diagnostikovaná psychická porucha, čiže úplne sa mi zrútil život, ale napriek tomu som si povedala, že proste to decko som priviedla na svet ja a nemôžem ho teraz nechať tak, že ako plávaj si životom, hej. Čiže vlastne môj profesný život v podstate neexistoval, ani nejak neexistujem. Pracujem tak, aby som teda zarobila peniaze, aby som mohla nejako fungovať. A osobný život tiež v podstate, keď to tak vezmeme, tak nemám žiadny. Čiže vlastne droga mi zničila život. Nie len mne, ale nie len mojej dcere, ale aj mne tak. Ale tak som sa postavila k tomu, že no tak ako keď sa začnem ľutovať, tak to mi nič nepomôžem, hej. Proste vrhla som všetky sily na boj s drogou.